My sme boli na Pankráci ubytovaní, títo akože ťažší zločinci, blízko oddelenia odsúdených na smrť. Takže zažil som na Pankráci aj také rána, kedy ich odvádzali a prípadne vliekli na šibenicu. Oni nás zobrali z tých barákov tak, jak sme boli oblečení. To veľká rázia prišla a pustili nás vodu hadicou. Boli sme mokrí, úplne mokrí sme boli všetci, no. Potom otvorili a pustili tam dvoch psov, tam pustili, bez náhubkov, bez všetkého, no. Na tie nás samozrejme vydurili, začali nás trhať a čo, tak von na ten mráz, ano. Tam nás postavili do radu takto, vedľa seba. A nechali nás tam stáť 4 hodiny. A teraz vyzlešli sa, ako sme mohli vyzliecť, rozumiete, ruky sme boli sklavené, ruky boli, áno. To nešlo, tí gombíky, čo tam boli, to nešlo, rozumiete, áno. Všechno na vás. Všetko bolo zmrznuté, my sme boli jak tinčule sme boli, áno. No tak oni si veľmi ľahko poradili. Mali samopaly, rozumiete, áno, tak začali búchať do tých miest, boli tietovné, áno. A to sa to potom dalo, do naha nás vyzliekli. Do nás vyzliekli z tých šatorov všetkých, oni nie, museli sami. A tam nás ešte normálne nechali stáť na, nehovorím málo, ale určite najmenej hodinu. Tak nahý, jak nás Pán Boh stvoril. Na 18 rokov som bol odsúdený. V tom istom čase, o niekoľko mesiacov skôr bola súdená veľká skupina tzv. Korakovičovcov. To boli univerzitní profesori a kňazi z Košíc, doktor Anton Neuwirth, Ivan Porázik, tiež lekár, doktor Vojtech Jančík, fantastický človek, fantastický kňaz. Jáchymovské peklo. A zde na tomto místě, jako bychom byli u toho žhavého, ničivého záření, zde museli poctiví, nevinní lidé po svém ponížení, po dlouhých výsleších, zde museli pracovat s rudou, která ohrožovala přímo jejich život, aby sloužila něčemu tak hnusnému, jako je vyzbrojování. Keď ma zatkli, ja som vedel, čo je to politika. To až na súde som sa dozvedel, aký som ja nebezpečný protikomunistický živel. To až na súde som sa dozvedel. Dovtedy som nevedel. Ale sem mňa spravili kriminál, spravili sem mňa nepriateľa na život a na smrť komunizmu. Lebo som videl tú krutosť, tú zlotu, čo sa tu deje. Tam sa sem mňa stal nepriateľ komunizmu.